Standa Lezáková a náš Škrtel. Robíš jej zle? Tajnička naša, samozrejme. Tak, má priestor, po nich sa pripraví Pierre, potom pôjde Erik Bruckmüller, Kateřina Provazníková, Ilona Ramoser a Gabi Grossman. Pekná vytlačačka, no nebolo to dokončené. Chyba. Prečo sa nám tento tým zamotal v prekážkach. Ale zvládli na to veľmi dobre. Opäť ďalšia chybička krásy. Odmietnutie poslušnosti pri nábele na hladinu. A je to v cieli, to znamená, že